myslíte o ľuďach, ako sú veštice, tie médiá, také tie spirituálne osobnosti? Navštívili ste už niekedy takúto osobu? Nenavštívila som, ani neplánujem, lebo čo má život, tak život prinesie. Aj dobré, aj to zlé. A poznáte niekoho v vašom okolí, kto sa o toto zaujíma, že vyslovene ho to baví a že chce vedieť, aká bude budúcnosť alebo ako sa bude dariť? Ťažko povedať. Mala som jednu kolegyňu, ktorá je na materskej, ale skôr by som povedala, že sme také senzitívne typy. Takže skôr by sme povedali, že ani nie, že ohľadom veštenia, ale že veríme na anielikov. Skúste mi to ešte tak viac opísať. Celkom ma to zaujíma, že ten senzitívny človek, v čom je to iné oproti ľuďom, ktorí možno tieto veci prehliadajú alebo ich tak nevidia citlivejšie než vy? Odkedy pracujem v nemocnici, tak sa mi párkrát stalo, že darmo sú to len sny, ale máte pocit, že tie osoby sa vás dotýkajú, že sú to živé sny. To niekedy môže človeka aj trošku vystrašiť? Alebo ako to vy vnímate? Vystrašiť áno, ale treba za tým hľadať niečo, že prečo je to tak. A odkedy fakt pracujem na tom oddelení, v zdravotníctve, tak mám stále ten pocit, že tie dušičky nám tam lietajú doslova do písmena. Tak stretávate sa tam naozaj so všeličím, čo súvisí so životom, takže a mali ste už možno niekedy taký sen, ktorý sa vám prísnil a možno aspoň niečo z neho sa reálne aj uskutočnilo? Stalo sa. Aj nám poviete, alebo radšej nie? Nie, zlé sny sa nemajú hovoriť, len tie dobré a pekné a na pekné veci myslieť. A keď sa spýtam, že keby vám niekto povedal, ja viem, čo ťa čaká v budúcnosti, pristali by ste na to, chceli by ste vedieť aspoň niečo? Nie. No už ste asi počuli o takých osobách, ako sú veštice a podobne. Neviem, či vás to tak zaujíma, že keby ste niekedy zašli za tou vešticou a chceli by ste vedieť, čo sa bude dieť v budúcnosti? Áno, určite. Zaujímalo by ma to. Máte niekoho v okolí, kto už bol u veštici? Neviem o nikom. A ste sa bavili s maminou, možno, že by ste niekedy zašli k veštici? O tom to veľmi nie. Ale vy sama by ste teda chceli? Áno. A plánujete niekedy? Možno v budúcnosti. A čo by vás také zaujímalo? Že čo by ste chceli od nej vedieť, aby vám povedala? No, že akože s kým budem žiť a tak to. Tak, ako bude váš život vyzerať ďalej? Veštica. Človek, ktorý niektorí ho radi navštevujú, niektorí sa možno boja. Ako je to u vás? Ako vnímate takúto osobu? No, tak báť sa aj nebojím. Mám svoj názor na to. Niekedy, keď čítam horoskopy, niekedy to akože vyjde, ale nejako tomu neverím. A takú návštevu veštice by ste zvažovali, alebo radšej nie? Ale tak radšej nie. Nechce sa tam niečo dozvedieť také, čo by potom ma trápilo, alebo čo, tak radšej nie. Tak nikdy vám nenapadlo, že by ste... A poznáte niekoho v okolí, kto na to verí, alebo už navštívil vešticu? Tak neviem. To sa nezdôverujú s tým, hádam si myslím. Nestretla som sa s tým ešte. A keby vám niekto povedal, že ja viem o vašej budúcnosti a teraz vám niečo poviem, chceli by ste vedieť? Nechcem. Nechcem, určite, že nie. Lebo čo sa má stať, sa stane a život neplíne? Jasné, nie, to určite nie. Ja sa ešte chcem spýtať, že či ste už niekedy počuli o osobe, že, ktorá sa volá veštica? Áno. A čo si myslíš o takej pani? Ona že vraj predpovedá budúcnosť, že vie. A ťa to zaujíma takto? No áno, zaujíma ma to. A niekedy by si chcela navštíviť takú vešticu? Veru, áno. A čo by si sa jej opýtala, že čo by si chcela vedieť? Čo zo mňa bude v budúcnosti. Takže čomu sa budeš venovať, čo budeš robiť, že? A na akú školu hlavne pôjdem. No a ty si už počul o veštici? Mhm, veľakrát. Čo si myslíš o takejto pani? Všeličo. Tak skús. Myslíš, že hovorí naozaj, čo sa stane v budúcnosti? A ako to taká veštica vešti? Má gulu, alebo má karty, alebo ako podľa vás? Karty najčastejšie bývajú. Aj poznáš niekoho, kto navštívil vešticu? Z tvojho okolia? Nie, nepoznám. A ty poznáš niekoho? A čo si myslíš, z čoho vešti veštica? Vieš, v rôznych filmoch majú tie gule, majú hocičo, z kávových zrniek, zo všeličoho. No, neviem. A ty by si chcel vedieť, čo ťa čaká v budúcnosti? Navštívili ste už niekedy vešticu, alebo ste rozmýšľali nad niečím takým? Nie, nenavštívil som. Ani som nerozmýšľal nad niečím. A keby ste mali možnosť, že vám niekto povie, že môžete dačo vedieť o svojej budúcnosti, chceli by ste, alebo práve naopak nie? Ako o tú srandu by to šlo, ale určite by som to pustil z hlavy. Ani nemáte vo svojom ľudí okolí, ktorí napríklad tomuto veria, takýmto osobám?
tak poznám, boli ľudia, ženy skôr u tej veštici, ale tak sa na to spoliehali, aj tak z toho nič nebolo. Takže to, čo im veštica povedala, sa im v konečnom dôsledku nenaplnilo? Nie. To, čo ja viem, tak nie. Takže patríte k ľuďom, ktorí si povedia, čo sa má stať, stane sa a život plynie tak, ako má. No určite, áno. Veštica, navštívili ste niekedy túto osobu? Nie, ani nie. Čo si o tom myslíte? Neverím tomu. Neverím. Aj televízii, ja by som to zrušil. Že to aj televízia dovolí dávať do relácií takýchto. Nie. Ja by som tie kanály tam zrušil všetky. A nepoznáte nikoho, kto tomu verí vo vašom okolí? Nikto. Neviem. Ja sa s tým nezaoberám, takže ani neviem, či tomu niekto verí, či neverí. A chceli by ste, keby bola možnosť vedieť, čo je len kúsok z budúcnosti, alebo radšej? Na čo? Netreba. Mm-hmm. Netreba.